Relax v meste? Chata, krb a záhrada? Skleník, stromy a opečená slaninka? Také by ste chceli? Ukážem vám čosi. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Na Vyšnom Opáckom nad Šťelárskou pasekou je trojpodlažná chata s 8-árovou záhradou. Po obchvate pri OM Farm pumpe vybehnete na kopec a už ste tu. Chatička, letná kuchyňa a pivnička. Schladíte sa v nej pred slnkom a šampiňony nebudete stíhať jesť po celý rok, tak vám v pivničke porastú. Nad vami obývačka a krbík, dobrá knižka alebo rádio a od všetkých máte svätý pokoj. Príde rodina a pooslavujete. Nad vami je ešte jedno poschodie, kde spíte obložený v tatranskom profilu. Pravá chatová atmosféra. Juží svah, stromy a skleník na skore priesadí. Hore žiaden sused a dole včelárska paseka. Kopkáte si a výhľadom sa kocháte na celé Košice. Znavili ste sa, je čas na oddych. Pri ohníku a záhradnom sedení. Užívajte, zaslúžite si. Tak ako, je toto ono? Zavolajte mi hneď a ja ju predám práve vám.